Minulý piatok napriek nepriaznivej situácii ocenili tých, ktorí si to aktuálne najviac zaslúžia. Lekári a sestry si doslova odskočili od svojich pacientov, aby si mohli prevziať ocenenie Môj lekár, moja sestra. 10 lekárov a 10 sestier bolo ocenených za ich skvelú prácu, prístup, ale aj inovácie vo svojom povolaní počas celoslovenskej pacientskej konferencie. Návrhy na ocenenie posielali mnohé občianske združenia, z nich potom porota vybrala tých najlepších. Samozrejme bola aj cena verejnosti. V nej vyhrala lekárka z Galanty. V tejto ťažkej situácii sme unavení všetci. Mám pocit, že len spoločne, keď sme na jednej lodi s pacientami, zvládneme túto ťažkú situáciu. A toto ocenenie dodáva mi ďalšiu silu. Cenu verejnosti v kategórii Moja sestra získala sestra z gastroenterologického oddelenia. Potešenie pre mňa, motivácia pokračovať ďalej a byť na pomoci pacientom. Ja som taká šťastná, keď pacient je šťastný, keď vám príde pacient, vám povie, že ďakujem, že môžete urobiť maximum pre to, aby bol spokojný. A vám to v podstate posúva ďalej. Oceňovanie lekárov a sestier organizovala Asociácia na ochranu práv pacientov už po štvrtý krát. Je to jedinečná príležitosť, ako oceniť prácu lekárov a sestier, pretože často na ambulanciách na to my nemáme priestor, jedine v takýto výnimočný čas, a zároveň je to priestor na budovanie vzájomnej dôvery a podpory. To, že oceňujú pacienti, lekárov a sestry, zdravotníkov, je to mimoriadne ocenenie, je to dôkaz vzájomnej dôvery, podpory, a tie naše vzťahy nie sú vždy najlepšie a je potrebné ich zlepšovať, pretože aj zdravotníctvo môže napredovať len vtedy, keď sa zlepšia vzťahy medzi zdravotníkmi a pacientmi a prehlbí sa vzájomná dôvera. Osobne prišiel oceneným poďakovať a odovzdať ceny aj minister zdravotníctva. Pacienti, ktorí v tejto ankete väčšinou hlasujú, samozrejme tá porota vyberie tých nominovaných, si prácu svojich lekárov vážia, vnímajú ju. Myslím si, že nič väčšie pre lekára alebo pre zdravotníckého pracovníka nemôže byť ako ocenenie od svojich pacientov. Takže ja veľmi aktívne spolupracujem s Asociáciou pre ochranu práv pacientov. Pani Leviová za nich bojuje z celej sily a ja sa snažím urobiť aj zo strany ministerstva, čo sa dá. Takže keď pacient ocení svojho lekára, to je asi pre lekára tá najväčšia podstata, ktorú môže dostať. Zdravotníctvo sa však už dlhodobo potýka s veľkými problémami a nie je to pandémia. Ďaleka tu nie je taká dostupnosť zdravotnej starostlivosti, ani jej kvalita. A veľmi ťažko sa hľadajú spôsoby a riešenia v rámci právneho poradenstva pacientom. Ako zlepšiť, zmeniť tento stav, pretože vieme, že naši lekári a sestry odchádzajú za lepšími podmienkami do zahraničia. Vieme, že aj počas pandémie sa situácia ešte vyostrila a zhoršila. Takže ťažko hľadáme formy nielen poradenstva, ale takej konkrétnej pomoci. Myslím si, že najväčším handicapom v súčasnosti je personál v zdravotníctve. Nie ten, ktorý máme, lebo ten je špičkový, ale ten, ktorý nám chýba. To znamená, verím tomu, že tento handicap v skorej dobe, aj keď to samozrejme je otázka mesiacov, ani bohužiaľ rokov, prekonáme a budeme sa snažiť toho personálu takých kvalít, ako sme videli tu dnes, získať čím viac a vytvoriť im podmienky také, aby sa im v slovenskom zdravotníctve dobre pracovalo. Aj keď je koronavírus aktuálne najhorúcejšou témou, toto podujatie plné zdravotníkov sa nieslo v duchu pokory a vďaky za skvelú prácu a hlavne prístupu k pacientom.